Kinomaj si zaslúži oveľa viac dôstojnosti. Aj preto sa klub Veličanov pustil do rýchlej renovácie interiéru a svojpomocne tak zrekonštruoval priestory kinosály. Dnes to už vyzerá konečne trochu inak. V mestskej časti Veľká žije viac ako 4000 obyvateľov. Z histórie vieme, že úlohu kultúrneho stánku kedysi plnilo Kinomaj. A keďže vnútorné priestory nemali už dlhodobo dostatočnú úroveň, situáciu do vlastných rúk prevzali členovia klubu Veličanov. Kinomaj je asi jedno z najstarších kín v meste. Klub Veličanov vlastne tlačil na to, aby sa tie priestory sprístupnili tak, aby tu ľudia mohli chodiť. No. Kinosala vo Veľkej nebola malovaná možno 30 rokov. Stieny boli popraskané, obklady počmarané. Keď sa ozvali divadelníci z Ostra, že by chceli prísť tu, a sme to museli odmietnúť, lebo tie podmienky tam boli nevyhovujúce. Tak sme oslovili pána primátora Švagerka, prislúbil nám, hneď na druhý deň tu poslal kompetentných, sme sa tu stretli. Prišla požiadavka na veľmi rýchlu rekonštrukciu. Dá sa povedať, že zo dňa na deň som zorganizoval partiu šikovných remeselníkov. Predstavy o kultúrnosti prostredia sú predsa dnes iné. Akčná skupina klubu Veličanov v spolupráci s mestom sa tak v rýchlosti pustili do renovácie. Kus roboty tu vykonalo mesto, ktorí popravovali sedačky. Našťastie na pôde sa našli náhradné, povymieniali sedačky. Okrem sedačiek aj popadané opony. Po stenách boli konzoly z predošlých reproduktorov a svetiel. To všetko sa podstraňovalo. No a my sme porobili drevené obklady, porobili sme vysprávky na stenách, takže aj cena pre mesto bola veľmi nízka. V súčasnosti sálu čaká ešte menšia úprava pódia, avšak ambíciou do budúcna najmä zo strany Veličanov je dať Kinomaj o mnoho modernejšiu tvár, nakoľko projekt je už na svete. Je to dosť náročný projekt, je to úplná rekonštrukcia tejto budovy a uvidíme, ako dokážeme využiť eurofondy a prostriedky na to, keby sme našli nie z mestského rozpočtu, tak by sme išli aj do týchto vecí. Drobné zásahy sa nebudú robiť, pokiaľ sa nerozhodne o celej rekonštrukcii. Veličania sú veľkí lokál patrioti, im všetká česť a vďaka za to, že nás podporujú aj Veličania, no a samozrejme aj mesto teraz, súčasné vedenie robí všetko preto, aby nám vyhovelo. No, my si uvedomujeme, že tiež nemôžu robiť zázrak. Skúmame aj tie možnosti, že jak to robia v zahraničí, jak sa dajú využiť európske fondy. My si to predstavíme tak, aby to zodpovedalo dobe. Opodstatnenosť kultúrneho domu vo Veľkej je skutočne výrazná, čo potvrdzuje nielen záujem verejnosti, ale i divadelníkov a základných škôl. To, či sa Kinomaj dočká kompletnej rekonštrukcie, ukáže až blízka budúcnosť.